som mal v jednom texte, že zdraví ťa Michal Bambavý. A Michal, akože Bambavý je, vieš, to je taký, čo ti nič nejde, vieš, tak, áno, taký negramotný áno, človek, áno, proste manták. No. No a niekto to tam proste napísal do Wikipédie a zhodou okolností v ten čas písali nejaký článok, neviem, aký bulvár to bol, a brali akože zdroj môjho mena Wikipédiu a zrovna vtedy to tam bolo upravené na Bambavý, tak to proste vyšlo normálne v médiách. Yes. Super, ja ich cením, jak to sú je... úplne obyčajní.